tú prvú tretí si myslím, že s nami nestíhali. Keď hovoríš o rýchlosti, asi jeden z najkrajších bolov, podľa mňa, akože našich. Tak neviem, či jeden z najkrajších, ale videl som to, že ten bek sa tohle otočil a snažil som sa využiť tú dieru, čo tam nehal a nakoniec sa to podarilo. My sme splnili, čo sme mali, získali sme povinné 3 body, ktoré sme potrebovali, ale musíme čakať. Tak samozrejme, bohužiaľ, keby sme splnili nášu vec, keby vyhráme s tými Slovincami s Kazachmi, tak by sme mali dneska pokoj a mohli by sme sa pripravať na to štvrťfinále, ale bohužiaľ, teraz musíme spoliehať na tých Švajčiarov, ale veríme im a prídeme ich asi aj podporiť.